Kalamárka je jedna nádherná lezecká oblasť, kde sa nechodia zbierať nejaké vysoké čísla obťažnosti a tak, ale kde sa chodí súzniť s prírodou. Pre mňa je Kalamárka úplná srdcovka. Ja tu mám proste srdce a stále sa sem musím vracať, odkedy tu zostalo v tých skalách. A je tu taká, neviem to ani vysvetliť tak nejak slovami, ťažko sa to doslov nejak uväzňuje, ale proste kto nebol na Kalamárke, tak to ani nemôže pochopiť proste. Ale stačí sem raz prísť a už sa sem chceš stále vrácať. Je to pre mňa pripomienka toho, že je to nejaká časť zo mňa. Tak ako som čiastočne hudobník, tak ako som otec v rámci rodiny, tak som nejakým spôsobom aj lezec a horolezec a vždy toto miesto vo mne tú identitu vyvolá. Pre lesca by som to asi opísal tak, že veľmi špecifický materiál, čo sa týka lezenia. Ten andezit je taký charakteristický. Niekomu sa môže zdať, že monotónny, ale má svoje prvky, čo sa týka lezeckých pohybov. S tým, že stále sa tu vie stretnúť s nejakou lezeckou históriou. Hej, že keď sa človek začne trošku tomu venovať a zistí, že prečo sú niekde kruhy a borháky, prečo sú niekde iba borháky a ako boli cesty vytvorené, a začne potom trošku pátrať, tak sa vie dopatrať aj k tomu, ako sa tu volá kedy liezlo. Pred 14 rokmi sme spolu s Ďurom Šovčikom sa rozhodli, že si trošku zabeháme a zalezieme na Kalamárke. Sme vlastne túto myšlienku vytvorili spolu s Jožkom počas lezenia na Hradku. Sme vtedy liezli Kolerovú Direttisimu a bol strašný výpek, to nebola nejaká polka leta. A pamätám si, ako sme boli v nejakom asi druhom alebo koľkom štande a tak na nás pieklo, že Ďuro liezol prvý a ako tam tak spadalo to lano, vieš, a vrhalo ten tieň, tak som sa tam skrýval do toho tieňa za to lano, aby aspoň trošku tieňa bolo. A tam sme si vtedy povedali, že Ďuro, keď toto prežijeme, tak spravíme tie preteky na jeseň na Kalamárke. No, prežili sme to. Takže srdečne vás vítame na okrúhlom 14. ročníku Kalamár Cupu. Sme radi, že máme takúto rekordnú účasť. Naozaj som rád, že vás tu toľkých vidím. Pevne verím, že si dobre dneska zašportujete, že si užijete kalamársky andezit. Aerodynamika by nám tento rok mohla priať. Mohla. Máme na to špeciálne vybavenia a myslím, že rozrážanie vzduchu je našou výhodou. Tak Kalamár Cup začína tradičným behom, ktorý v podstate reprezentuje akýsi nástup v horách na lezenie. Štartuje sa 10:15, predtým prebieha registrácia a vysvetlenie pravidiel. Beží sa hore panelovou cestou až na hlavnú chatu, kde máme basecamp. Prvý bežec má najviac bodov, každý za ním má nejaké body mínus. A následne začína lezecký maratón, ktorý trvá až do 5:00.
Najlepšia akcia roka. Proste každoročne tu treba prísť. Vždycky tu je. Dobrá atmosféra, dobrí ľudia, veľa zábavy. Potom sa nechce ísť v pondelok do práce. No. Posledné roky som vynechal z nejakého dôvodu mne neznámeho, ale konečne som tu, takže sa teším. Každý rok už bude treba chodiť. Už máme prvý pád za sebou, takže zatiaľ dvaja faily za nami, ale budeme gradovať, až kým pôjdeme k finišu. Mne osobne táto akcia príde špeciálna kvôli tomu, že ľudia, ktorí to v podstate organizujú a vytvárajú, nikto to nerobí pre personálny zisk v akejkoľvek forme. Calamar Cup je čisto akcia na to, že tu príde ľudia, hej, komunita, lesci, ktorí sem chodia často, ktorí to poznajú alebo minimálne sem prídu spoznať niečo nové. A to je celé. Hej, že ako to ani nemá zmysel hlbšie definovať, lebo to je tak jednoduchá záležitosť, že tam to hásne. Za mňa je to asi najkrajšia akcia v roku. Príjemná taká rodinná, kamarátska atmosféra, gitárka, ohník, šport, tie skaly, tie hory nás spájajú, takže ja to beriem tak ako rodinne, ten Calamar Cup. Mne bolo povedané kedysi, že keď sem prídem, tak to bude akcia, na ktorú sa budem chcieť stále vracať. A tak to je. Nejak som sa dostal do organizačných jednotiek a odvtedy proste dobrá partia sa vyskladala a fungujeme. Ani nejak nerozmýšľame, že či to bude, alebo to nebude. Proste bude to. Že aj keby sme, čo ja viem, aké počať, aj keby traktory padali, že proste tí ľudia prídu. A že im ten víkend bude príjemne, tak to je takmer istota. Je to práve kvôli tomu, že na tom robíme v takom týme ľudí, ktorí sa proste máme radi. Sem často, lebo je fantastická skála, fantastická atmosféra, nádherné okolie. Máme radi naše cestičky, často lezeme to isté do kolečka, potom vyskúšame niečo nové, máme tu nejaké projektíky ešte, čo by sme niekedy chceli skúsiť. Ale je to kombinácia prírody, krásnej skaly, čo máme radi a ľudí, čo sú okolo hýbu. Vy ste strašne užívam. To, čo na Calamarke naozaj milujem, sú tieto dlhé odlezy k prvému, lebo to z teba robí chlapa. Tento ročník je benefičný. Celý výťažok z tohto ročníka pôjde na jeden cieľ a tým cieľom je vybudovanie udržateľných ekologických kompostovacích toaliet. Chceme začať nejakú otvorenú zbierku na uskutočnenie celého projektu. Trošku sme skresali aj z toho konzumu a z toho materiálneho prvku, že v podstate žiadny víťaz nebude vyhrávať vecné ceny. Všetky ceny pôjdu do tomboly a celý výťažok z tomboly potom následne pôjde na zbierku na vecka a takisto celý výťažok z nápojov a jedla alebo zo štartovného, všetko to pôjde tam. Uvidíme, koľko sa vyzbiera, potom to dofinancovať a aby sme už nemuseli zápasiť so servítkami kade-tade po lese. A ak sa tieto toalety podarí zrealizovať a bude to naozaj fungovať, že to bude trvalo udržateľné, tak vieme
tento nápad ponúknuť aj do ďalších lezeckých oblastí v rámci celého Slovenska. Chodím sem preto, lebo je tu fantastická atmosféra a v konečnom dôsledku pomôcť práve tomuto celému kolektívu v tejto dobrej veci a nachovať týchto horolezcov, lebo vyzerajú dosť športovo. Potrebujú. Áno, áno. My sa ich staráme o postavy. To podrží. Vole, to znamená, že držíš a cítiš, ako ti prsty švíkajú. Chytíš znova, švíkajú úplne, že dá. Pekne. Vezeme akurát poslednú cestu. Dúfam, že Peťovi to nebude dlho trvať, aby som ešte ja aspoň jednu stihol dať. A potom budeme šprintovať do cieľa. Dúfam, že to stihneme. Lebo ja mám takú hypotézu, že lezenie robí ľudí lepšími a zatiaľ mi to vychádza, keď si to tak ako spätne vyhodnocujem a vnímam dookola. Ono celkovo aj šport ako taký robí asi ľudí lepšími, lebo už nie len to, že proste človek si vyluftuje mozog, hlavu a tak, ale my máme to šťastie, že ten náš šport, to lezenie, že sa proste robí v takýchto krásnych lokalitách, ako je Kalamárka a aj mnohé iné. A aj tá príroda robí ľudí lepšími. A keď sa to spojí, proste to lezenie v tej prírode, to inak nemôže vychádzať. Lezenie robí ľudí lepšími. Ľudia, ktorí odchádzajú z Kalamarkapu, by jednoznačne mali ísť domov kompletne zrelaxovaní, ale unavení. A hlavne, aby sa tešili na ďalší ročník ako my, ktorý to nejak sa snažíme pripraviť a potom sa z toho tešíme, keď to vydá. Aj keď častokrát to počasie nie je dobré, tak vždy si povieme, že tá akcia bola perfektná. A aj tí ľudia, ono to vidno na tých tvárach, že tí ľudia sú spokojní. Prianie do budúcna je určite také, že aby tie preteky žili ďalej, aby sa kľudne dožili proste 20., 30. a neviem akého výročia, lebo to by bolo pre mňa aj takou spätnou väzbou, hej, že ľudia to majú radi a že to má zmysel robiť, tie preteky. Ale to sú také priania, že ono proste veci sa dejú a všetko bude tak, ako má byť, takže to je tak.